Vianoce a rozprávky k sebe jednoducho patria. Už tento týždeň sa svojej premiéry dočká i nový rozprávkový film Pod krídlami draka, ktorý divákov prenesie do pestrého a čarovného sveta ľudových povestí, legend a fantázie. Nemám nič, len trošku chleba a syra! Kúrnik! Šopa! Hýbaj! Hýbaj! Ty odroň! Zvolíte za mnou! Chlapi, ale stále neviem, s kým mám tú česť. Veď to je stará Julčíčka. Film Pod krídlami draka je o mladom chlapcovi, mladom junákovi, ktorý cestuje cez vtedajšie Uhorsko a vlastne stretáva sa s rôznymi nástrahami, ktoré mu život prinesie. O aké konkrétne nástrahy pôjde a s kým alebo s čím bude musieť hlavná postava rozprávky Filip zápasiť, sa dozvedia diváci na premiére. Za zrodom filmu stojí partia mladých neprofesionálnych filmárov z Dolného Liptova. Dejovú líniu rozprávky sami vymysleli, napísali scenár, film zrežírovali, natočili a dokonca si v ňom aj sami zahrali. Počuli ste, čo včera stará šmalička vystrajela? No čo, povedz, Zuzka. Mičko mi vravel, že včera dobehla za starým do krčmy a divky. A nie je to Janka? A či nie Marieka? Veľkou špecifikáciou nášho filmu bolo to, že sa točili iba na jednu kameru a s tým bolo spojené to, že jeden záber sa točil možno aj na 9-10 rôznych uhlov. Takže pri prvých dvoch scénach, ktoré sme točili, som sa ešte scenár naučil, ale pri možno tretej alebo štvrtej som už rezignoval a povedal som si, že to nemá význam, pretože sa ho naučím vtedy, keď budú tie prestoje a tie pauzy. Takže ďalšou takou špecifikáciou bolo to, že napríklad ja, neviem ako to mali iní herci, ale ja som ešte 5 sekúnd predtým, ako som išiel na plas, netušil, o čom bude nasledujúci dialog. Pôvodne to malo byť 20-minútové dielo. Film, v ktorom sa snúbi folklór, história a fantasy, mal nakoniec takmer 2 hodiny. Jeho dej totiž postupom času rozvíjali a vplietali do ďalšie, viac menej známe gombášské či liptovské povesti a legendy. Pravíš, že to všetko začalo nájdením medailov. Smiem ho vidieť? Točilo sa zväčša naozaj v okolí dediny Hubova a Dubochňa. Väčšinou v exteriéroch, čiže vo voľnej prírode. Ale sú tam aj také lokalitky ako Vlkolínec, to by určite naši sledovatelia spoznali. Alebo aj napríklad kostolík Martinčeku a podobne. Rozprávka je plná tajomných bytostí, vil či napríklad zbojníkov a divákov prenesie do obdobia prelomu 17. a 18. storočia. Aj preto sa v nej snažili zachovať dobový a ľudový ráz všetkých rekvizít, od chalúpok cez odevy, kroje, opasky, krpce či zápestky. Niektoré sa im podarilo zapožičať, väčšinu si však vyrábali sami. Pod je jedna z takých vecí zložitejších, čo vo filme boli, ako si povedala, nedá sa to v obchode kúpiť. Dokonca sme ju museli točiť na 2-krát, pretože je to aj technicky náročné a jednoducho sme to na prvý raz nezvládli. Najprv museli zohnať materiál, drevo odkôrniť a nachystať a na brehu váhu postaviť plť s rozmermi približne 8x3 metre. Manipulovať asi 100 tónov zviazaných kmeňov dreva na hladine rieky nebolo vôbec jednoduché, aj preto scénu po 2 rokoch zopakovali. Prvýkrát to ako si nebolo dopočítané a teda dobre zorganizované, povedzme. Jednoducho nakúpili sme drevo čerstvé a naozaj veľké, takže sme ho jednoducho nedokázali 2-3 chlapí zmanipulovať. Tak sme si to zjednodušili, dreva sme prepolili a tým vlastne plť stratila objem a nemala požadovanú nosnosť, takže po 20 metroch sa z nej stala ponorka. A tam budeš normálne šuchotať, ale keď už Stano príde a začnú sa rozprávať, už aby tam nebol, hej? Počúvajte ho, hej? On múdro hovorí. Dobre, chlapci. Čo tam robiť za šaškáre? Backstage. Rozprávku natáčali takmer 5 rokov a zahralo si v nej okolo 50 ľudí z 3 dedín. Ani jeden z nich nemal profesionálne skúsenosti s herectvom a niektorí stáli pred kamerou poprvýkrát v živote. Najviac mi utkolo v pamäti, ako sme z asi 40 alebo 50 ľudí dali dokopy a spravili sme s nimi scénu ohľadom Janskej noci pri Janskej vatre, keď do obeda sme tú vatru vlastne ako chalani chystali. A po obede prišlo za nami na to miesto točenia možno ďalších 30 ľudí a natáčala sa tam celá tá scéna do skorých ranných hodín. Bolo to také príjemné, potom sme si posedeli pri guláši,
Takže bolo to také pekné spoločenstvo. Slávnostné uvedenie rozprávkového filmu Pod krídlami draka sa uskutoční 26. decembra v Kultúrnom dome v Hubovej. Na programe sú dve premietania o 15. a o 18:30. Z môjho pohľadu je to častokrát obdivuhodné, čo sme spolu dokázali, čo dokázal každý jeden z nás, čo dokázal vlastne režisér jednoducho dať dokopy tých ľudí a je to, myslím si, veľmi pekná aj spomienka proste pre tých, ktorí túto prostredie poznajú, je to vlastne ich domov. Určite mi to dalo do života množstvo nezabudnutelných zážitkov, veď kto sa kedy plavil na ploti dole Váhom za posledných 50 rokov, neviem, kedy sa naposledy plavila nejaká ploť. A rovnako tak sme možno aj tak viac spoznali celý tento región, všetky tie oblasti, v ktorých sme natáčali a spoznali sme sa aj ako ľudia a možno aj tak sami seba, že aj v tých ťažkých chvíľach, že možno niekedy boli aj nervy, niekedy boli aj stresy, ale že nejako sa to nakoniec všetko dobojovalo. S rozprávkou majú v budúcom roku jasné plány zabudovať na festivaloch amatérskych filmov a ukázať, že aj v malej liptovskej dedinke dokážu neprofesionálni filmári a herci vytvoriť spoločne zaujímavé dielo a vložiť doň veľký kus svojho srdca.